Nepríjemné poruchy sa môžu vyskytnúť v tej najnevhodnejšej chvíli. Našťastie je tu nová služba OpravTo.sk, ktorá vám nájde tých najlepších remeselníkov z vášho okolia. Na webe alebo v mobilnej aplikácii si stačí vybrať kategóriu oprav, pripojiť stručný popis závady, prípadne pripojiť fotografiu. Po zadaní vašej polohy a želaného termínu opravy pre vás opravto.sk automaticky osloví vhodných remeselníkov z vášho okolia. Ak ste remeselník, opravto.sk vás automaticky upozorní, ak sa vo vašom okolí vyskytne vhodná práca. Okamžite máte k dispozícii všetky detaily o poruche. Jedným klikom príjmete zákazku a ak si zákazník vyberie práve vás, zobrazia sa vám jeho kontaktné údaje. Teraz už len stačí vykonať opravu a je to. Ema môže konečne pokračovať vo varení večere. A Tomáš má ďalšiu zákazku úspešne za sebou. Riešenie problémov nebolo nikdy také rýchle a jednoduché. Navyše vďaka opravto.sk profitujú obe strany. Opravto.sk môžete používať cez webový prehliadač na vašom počítači alebo môžete zadarmo použiť našu aplikáciu pre iPhone aj Android zariadenia. Nemusíte vedieť všetko, stačí vedieť, kde to nájsť. opravto.sk